kňazské svetenie. Keďže v tom čase na Slovensku biskupa nebol. Ordinanti čakajú pri kňazskej vysielacke a predpokladám, že aj vtedy to tak bolo, že skôr než začne príhovor biskupa pred samotnou vysielackou, najprv je každý kandidát volaný o mene. A keď zaznelo pre službu diecézy Spišskej, tak zaznelo mená kandidátov, ktorí boli vysvetení pre našu spišskú diecézu. A medzi nimi aj zaznelo Štefan Mordel. A určite odpoveď zňala: tu som. Hoci latinčina má na označenie miesta slovo hic, a teda malo by to znieť hic sum. Predsa ten kandidát odpovedá aut sum. V slovenčine to prekladáme sa tak či tak, že tu som. Ale nie je len o predstavenie sa, aby prítomný Boží ľud na vlastné oči videl a na vlastné uši počul, že ten kandidát je tu. Však, keď niekoho vidím, tak on nemusí hovoriť, že tu som. To latinské ad sum je zároveň vyjadrením ochoty dať sa k dispozícii. Povieme, vyjadruje disponibilitu svetenca. Dať sa do služby Bohu a cirkvi pres svojho kompetentného predstaveného. Ak je kandidát pre kňazstvo volaný po mene, ono to má svoje opodstatnenie už zo Svätého písma, kde napríklad u proroka Izaiáša v 43. kapitole nájdeme tieto slova. Teraz však toto hovorí Pán, tvoj stvoriteľ Jakub, tvoj tvorca Izrael. Neboj sa, veď ťa vykúpim. Po mene ťa zavolám. Ty si môj. Všimnime si vlastne to snaženie človeka, kam má smerovať. Ide o našu spásu. Neboj sa, veď ťa vykúpim. Po mene ťa zavolám. Ty si môj. V starom zákone nájdeme aj na iných miestach takúto odpoveď človeka na Božie pozvanie. Nielen Samuel odpovedal: ad sum, tu som. Ale dávno predtým už aj pravotec Abraham, keď ho Boh skúšal, tak to nájdeme v knihe Genesis, 22. kapitole. A keď ho Boh oslovil, on odpovedal: tu som. Alebo podobnú odpoveď nájdeme u Jakuba, keď sa mu vo sne zjavil Pánov anjel a tlmočil mu Božiu vôľu. Teda toto zvolanie vyjadruje nielen našu prítomnosť pred Bohom, ale hlavne našu disponibilitu, v ktorej sa človek úplne slobodne dáva do služby Bohu a cirkvi. Toto zavolanie po mene znamená, a ak máme na mysli práve toto zavolanie po mene pri kňazskej vysviacke,
anonymný z mnohých vyzvaných k službe. Ale je to konkrétny človek, ktorý odpovedal o vedomí, že berie na seba zodpovednosť. A zároveň, že je ochotný zápasiť tak, aby zvíťazil. A tu všimnime si toto prepojenie s víťazstvom, ktoré nájdeme v knihe Apokalypsa, alebo teda Zjavenie svätého Jána Apoštola, kde v 3. kapitole, v 5. verši, čítame: kto zvíťazí, ten takto bude oblečený do bieleho rúcha a jeho meno nevymažem z knihy života. Ale vyznám jeho meno pred svojim otcom a pred jeho anielmi. Tieto slova napísal svätý Ján apoštol niekoľko desaťročí po Ježišovej smrti. Ale bol si vedomý tých slov, ktoré Ježiš povedal: kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho aj ja vyznám v nebi pred nebeským Otcom. A tak vysviacka na kňaza je akýmsi vyznamenaním, ale nie je to osobné vyznamenanie pre toho svetenca. Je to osobné pozvanie k obetavej službe. Tak ako v úvode zaznelo z úst nášho jubilanta. Aby bol oslávený Boh, tak práve ráno v 115. žalme čítame a modlíme sa: nie nás, Pane, nie nás, ale svoje meno osláva. A na mnohých iných miestach nájdeme zmienku o Pánovom mene. V 34. žalme napríklad: verte so mnou Pána a oslavujme jeho meno spoločne. Tak sme sa aj dnes zišli, aby sme oslávili meno nášho Pána. Lebo chceme ho oslavovať a ďakovať mu za dar, ktorý dáva v každom jednom vysvetenom služobníkovi cirkvi. Každý, kto je vysvetený, je najskôr volaný po mene a vyvolený Bohom, je vybratý spomedzi ľudu, aby po posvetení Duchom Svätým mohol byť poslaný ako dar. Dar od Pána Boha daný ľuďom. Tak čítame v liste Hebrejom v 5. kapitole: lebo každý veľkňaz vybratý spomedzi ľudí je ustanovený pre ľudí, aby ich zastupoval pred Bohom a prinášal dary a obety za hriechy. Pán Ježiš priniesol seba ako dar. A teda nám dáva motiváciu, aby sme sa aj my dávali celým svojim životom ako dar. Dar daný Bohu cez blížneho. Tak nás to učí Pán Ježiš: čokoľvek ste urobili jednému z mojich najmenších, mne ste to urobili. A tak v dnešný deň osobitne chceme ďakovať za tento dar, lebo slovo kňaz v latinčine sacerdos prekladáme ako svätý dar. Boh nám cez každého kňaza dáva neviditeľnú milosť, ktorá nás ale uschopňuje konať viditeľné skutky lásky. A tie skutky už potom môžeme pociťovať. Prečo je ten kňaz volaný, že je svätý dar? Vďaka čomu? Všimnime si túto súvislosť s označením prízmov.
označenie krístvo je vždy znakom naznačujúcim obdarovanie Duchom Svätým. Duch Svätý je dar za dar. Teda v krste sme my všetci dostali vzácny Boží dar, neviditeľnú Božiu milosť, bez ktorej by sme nemohli byť spasení. Pri Jirmovke sa tá Božia milosť ešte rozvojňuje a každý takýto človek označený krízmou pri sviatosti Jirmovania ako by sa stal ešte vzácnejším darom v očiach Božích. A osobitným spôsobom sa umocňuje táto Božia milosť sviatosťou posledného stavu. A tak sa ten vyvolenec oprávnene nazýva svätý dar, lebo dostáva ďalšie milosti Ducha Svätého. A Duch Svätý je dar za dar. Tie dary potom sa premieňajú na ovocie, ako ich vymenúva svätý apoštol Pavol v liste Galatianom. Ovocie Ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, vľúdnosť, zdržanlivosť. Toto už môžeme vidieť, cítiť na sebe. A to vďaka tomu, keď človek obdarovaný milosťami dokáže spolupracovať s nimi. A tá neviditeľnú milosť premieňa na zmyslami vnímateľné čnosti. 50 rokov života je dosť na to, aby sme si uvedomili, koľko ďalších milostí cez kňaza Boh posiela pre Boží ľud. A tak naozaj tá mnohotvárna Božia milosť, vyjadrená napríklad obetavou službou, lebo na prvom mieste kňaz má učiť, potom má posvedcovať a potom má spravovať Boží ľud. My vieme, že aby niekto mohol učiť iných, najprv musí učiť seba. Teda my kňazi a biskupy máme sa učiť celý život. A je sa čo učiť. Lebo múdry človek nie je ten, kto veľa vie, že má veľa informácií. Múdry človek je ten, kto chápe súvislosti života. Najmä tie súvislosti, ktoré nám zjavuje Boh. Ďalej je v tvojom živote náš vzácny jubilant, Štefan. Môžeme vidieť obetovanie sa v prepojení na kňazskú službu. Lebo kňaz je ten, ktorý prináša obetu. A nie len obetu svätej omše, ale mal by priniesť obetu svojho života. Tak ako každý z nás, keď prichádzame na svätú omšu, nemali by sme prísť, obrazne povedané, s prázdnymi rukami. Ale v tých rukách by mali byť dobré skutky, napríklad, čo sa nám podarilo v uplynulých dňoch potešiť niekoho, povzbudiť, usmerniť, pomôcť niekomu s nejakou robotou. Toto všetko prinášame ako obetný dar, lebo nás to niečo stálo. Stálo nás to námahu, stálo nás to čas. A toto my prinášame ako obetný dar v duchu, keď sa prinášajú obetné dary, a naznačujú všetky tieto naše obetné dary, čo prinášame so sebou, tak sú naznačené v chlebe a víne. S obetovou úzko súvisí a je život v pravde. A ty, drahý náš jubilant, tiež si za týchto 50 rokov naozaj tou svojou službou aj v cirkevnom súde, kde sa hľadá pravda, tak touto službou si naozaj urobil veľkú službu Bohu i Božiemu ľudu pri hľadaní pravdy.
Pánu Bohu i vernosťou cirkvi. V tejto službe, ku ktorej nás uschopňuje Duch Svätý. A za to chceme ďakovať Pánu Bohu za tento dar Tvojej služby. Modlitba. Duch Svätý nás uschopňuje k modlitbe. V Tvojom živote naozaj aj sám som bol nieraz svedkom tej vernosti aj v úradnej modlitbe cirkvi, ktorú sa každý kňaz modlí od diakonskej vysviacky zálezne každý deň, počnúc invitatóriom, cez ranné chvály, posvetné čítanie, modlitbu cez deň, modlitbu večerných chvál až po kompletóriu. Toto sa každý kňaz, aj každá zasvetená osoba modlieva v mene cirkvi a v mene všetkých vás, ktorí ste zverení do služby kňaza. A naozaj táto vytrvalosť a vernosť v modlitbe, to je veľká vec v dnešnej dobe. A je to naozaj vzácny príklad aj pre mladých kňazov. No a napokon to tretie písmeno S, teda prvé služba, druhé modlitba, tretie spoločenstvo. Aj v tomto sa prejavili vzácne dary Božie cez teba, drahý náš jubilant. Ešte v časoch tvrdého socializmu, kedy ste budovali naozaj také vzácne kňazské spoločenstvo, aby ste mohli mnohorakým spôsobom poslúžiť Božiemu ľudu, či už literatúrou, ktorá náboženská literatúra sa tu nemohla tlačiť, jedine zo zahraničia. Alebo potom neskôr, keď už bola videotechnika, aby ste tie zahraničné náboženské filmy mohli poslovenčiť a takto ponúknuť do našich domácností, kedy v televízii nebolo možné vidieť ani jeden jediný kresťanský, katolícky, náboženský film. Ak išiel nejaký film vtedy v televízii, tak jedine taký, kde sa z cirkvi alebo z kňazov vysmievali. A vy ste takým spôsobom budovali aj kňazské spoločenstvo a napomáhali budovať aj jednotlivé farské spoločenstva, kde ste pôsobili. A za toto tiež patrí veľká vďaka i tebe a cez teba samozrejme Pánu Bohu. Milí a drahý náš jubilant Štefan, Monsignor Jozef Hloch zakončil svoj príhovor povzbudením, kde vyzdvihol aj pohľad vás, ordinantov, na kňazské srdce Ježišovo, upriamil váš pohľad na Pannu Máriu i napokon na svätého Martina, ktorý z hodou okolností je jeden patrónom dnes bratislavskej arcidiecézy, ale je patrónom aj našej spišskej diecézy. A tak si dovolím aj ja zakončiť jeho slovami. Drahí moji, aj keď budú pokojné časy, bez všetkého utrpenia na svete, to je náš čas. Lebo doba, ktorú nám Boh dal, to je náš čas, v ktorom sa máme vyznamenať ako mužovia Boží. Ako bratia, bratov a sestier. Ako kňazi podľa srdca Ježišovho. A Matke Božej, kráľovnej kňazov, nakoniec zverte všetko. Matička Božia,
Zvlášť pod krížom a pri tom 13. zastavení ona si uvedomila, čo Ježiš trpel a ako nás miloval. Keď poviete, Matka Božia, ja pracujem pre Ježiša a pre duše, ktoré on miloval, nič vám neodoprie. Verte, že služobník Panny Márie nikdy nezahynie a Matička Božia sa o neho postará. A svätý Martin vám hovorí, neboj sa uťať ani ty zo svojho plášťa. A neboj sa dať ani kus toho tvojho srdca. On vám ide príkladom a pozýva vás k takému životu, ktorý vám raz na večnosti ukáže všetku tú vašu lásku k dušiam, k dieťatám, ku chorým, k mládeži, k starcom, k trpiacim, opusteným i k nepriateľom. Áno, môj synu, tak povie Boh, túto lásku si mi preukázal, preto zaujmi dedičstvo a vojdi do radosti svojho pána, svojho božského veľkňaza. Amen.
citlivý prístup pastiera, rady, obetavý čas, usmernenia i krásne okamihy, ktoré sme s vami prežívali. Milý náš duchovný otec, pri tejto príležitosti 50. výročia dňa svätej desiatky vám z úprimného srdca blahoželáme, modlitbami vyprosujeme od nebeského Otca pevné zdravie, hojnosť jeho milosti, plnosť daru Ducha Svätého a od nebeskej Matky stálu ochranu. Nech Pán pomení vašu pastierskú službu a nech požehnáva i ďalšie kroky vášho kňazského života. Použijem slova, ktoré sa spievajú v jednej ľudovej piesni. Čože je to 50-ka? No neviem si ani predstaviť a neviem, či sa nájde človek, ktorý by spočítal všetky prosby, modlitby vyslovené za nás, všetky sväté omše, sviatosti zmierenia, krstu, manželstva, prvého svätého príjmania, či modlitby pri rozlúčke s dôstojnými. Drahý pán farár, za to všetko vám patria slova uznania, úcty a poďakovania, neviem, v mene mojich spoluobčanov, ale aj v mene všetkých, nad ktorými ste pri požehnaní pozdvihol svoje ruky. Nech Pán Boh sprevádza aj naďalej vaše kroky a nech vám požičí ešte dlhý, zdravý a pokojný život. Tiež trošku tak si uctiť a môže by bolo dobre v sobotu, čo poviete,
dní mojej kňazskej vysviacke v Rybnici pred 50 rokmi, kde boli ešte moji rodičia, moji priatelia. Spomenul som si na svojich rodičov, na Janka Bandu, Jozefa Tabela. Janka Bandu priateľa bol starší o 3 roky od mňa. Jozefa Tabela, ktorého som mu tiež vysvetený. A úžasne to zaznie. Je Jezu, láskavý Ježišu. Donai requiem, donai requiem, daj im odpočinutie. Nie sú medzi nami, ale ich poteší, tak ako sa teší naše srdce z tejto spoločnej oslavy, tak nech nám to nie aj ich duše a iste tú slávu, ktorú nám nikto nevezme. Takže ešte raz zo srdca všetkým ďakujem a chcem vám teraz udeliť svoje jubilejné požehnanie. Knižka si tam potom obdajú obrázky, ktorá vlastne vyjadruje túto slávnosť. Tých 50 rokov mne to tak prípada, keď som vystúpil na Gerola, hodne vysoko, hodne prudko, a potom sa prudko aj schádzal dole. Takže po tej 50-ke zrejme sa bude takto prudko schádzať dole, ale prosím od Pána Boha, silu, pomoc. 50 rokov iste je veľká. A na ten obrázček vás chcem jeden upozorniť. Je to obraz Kristovej tváre na šatke z Mánotova, teda na tej hrobovej šatke. Podľa najnovších moderných výskumov je tento obraz tak ako na obraze Guadalupskej Panny Márie, ktoré tento a potom na trenskom plátne nie je rukou vytvorený, ale priamo svetlou a Božou mocou. A tam je Kristova tvár na hrobovej šatke. Tá hrobová šatka je z Tisior, je to tak jemné, jemný hodvák, že keď by sme ho poskladali, tak vojde do orekovej štrubinky. A pretože podľa toho svetla sa dá, takže ten obraz nevyzerá taký nejaký veľmi krásny, ale tam je Kristova tvár, tá, ktorá precitá zo smrti k životu. Ešte sú znaky umúčenia. Takže, aby ste nevnímali teda tieto škaredé obrázok, ale ak je to nádherný, úžasný pohľad na Kristovu tvár, pokiaľ ju sa pristania. A potom niekedy môžeme viacej o tom porozprávať. Takže je tam ten obrázok. Ak si ho zoberiete, samozrejme, aby ste si ho založili do knižky a videli, ako pamiatku, pretože Kristova tvár je to najpodstatnejšie, že sa Boží syn zjavil, Boží syn Ježišovi Kristovi, ktorý mal ľudskú tvár, ktorý sa zoval našu podobu, a my na túto tvár môžeme hľadieť a z tejto tváre môžeme čerpať silu, radosť a samozrejme aj dôveru a nádej, že náš život nevyústi do tmy, ale k novému svetlu, o večnom Božom kráľovstve s Ježišom Kristom. Toto vám všetkým zo srdca prajem. Príjmite teraz slávnostné požehnanie. Pozemské dobrá, aby ste mohli rásť Božej milosti a v láske
chcem poslať požehnanie každému jednému zvlášť osobitne. Mocný Pán Boh, počiatok a koniec všetkých vecí, nech ťa požehná, nech ti pomáha rád, nech ti daruje úspech a stoní tvoje nádeje a ciele tvojej práce. Nech ťa chráni všetkého zlého, nech ti je ochranou nebezpečenstva, útočištom strachu. Nech Pánova tvár žiari nad tebou ako slnko nad zemou, ktoré dáva teplo všetkému živému. Nech ti je Pán milostivý, ak si zotročený hriechom, nech ťa vykúpi zo všetkého zla a urobí ťa slobodným. Nech pozdvihne svoju tvár, nech vidí tvoju bolesť a počuje tvoj hlas. Nech ťa vylieči a poteši a nech ti dá pokoj a dobro tela i dobro tvojej duše. Thank you.